Nachádzame sa na výstave Ja Alexi s podnázvom Kritická podsta dielu alebo tvorbe Janka Alexiho zo strany súčasných slovenských výtvarných umelcov. Oslovil som okolo 25 súčasných autorov, aby reagovali vo svojej tvorbe na moderný odkaz Janka Alexiho, aby odpovedali na otázku, čo zo slovenskej moderny a čo z odkazu Janka Alexiho pre nich pretrvalo do dnešnej doby. Rámec, ktorý sa nachádza za mnou, sú panely od 1 po 9, ktoré ukazujú diela Janka Alexiho v chronologickom radení, ale je to vyslovene myslené ako prehľad, nie je to myslené ako retrospektíva autora alebo monografická výstava Janka Alexiho. Na týchto paneloch sa snažím ukázať to, že akým spôsobom, aké množstvo rôznych výtvarných polôch on vystriedal alebo akými prešiel vo svojej tvorbe. Nazývam to efektom Benjamina Buttona, Benjamin Button efekt. Ako keby sa hýbal vo vývoji svojej tvorby späť. Anachronicky sa vracal k pozíciám umeleckej tvorby, ktoré ako keby vývojovo predchádzali, ale bolo to dané tým, že postupoval Janko Alexi skôr politicky a nie iba umelecky a tým pádom sa samotná forma tých diel stávala druhoradou. Keď som vlastne robil to prvé oslovenie k tejto výstave ešte v roku 2019, prvá reakcia, ktorá prišla v podobe konkrétneho diela, bola od Márie Balážovej, ktorá zareagovala veľmi rýchlo podľa obrazu Janka Alexiho Devy. Zo začiatku 60. rokov vytvorila túto maľbu s názvom Každá piata. Feministické čítanie tohto obrazu medzi tým nastalo veľmi zaujímavé a také by som povedal plnokrvne v podobe samostatnej štúdie článku Jany Geržovej v časopise Profil. Feministická interpretácia slovenskej moderny alebo genderová interpretácia slovenskej moderny je niečo, čo by som povedal, že nám veľmi vlastne chýba. My sme pred 2 rokmi realizovali výstavu Nejsem tvůj objekt v znamení takéhoto čítania diel zo zbierok Liptovskej galérie. Mnohé obrazy, ktoré dlhodobo neboli vystavené, sa zrazu ukázali ako veľmi produktívne práve pre túto tému. Takže spomedzi celej tejto výstavy som bol v podstate od prvého počiatku rozhodnutý, že toto je práve dielo, ktoré by som chcel zakúpiť do našej zbierky. Autori tejto výstavy reagovali na rôzne aspekty Alexiho tvorby. Viacerí z nich analyzovali jeho formálny aparát, jeho kresbu. Niekde sa nachádzajú polohy adresujúceho farebnosť, nejakú tvarovú analýzu. Prípadne sa odkazovali na literárnu prácu Alexiho. Jedna vec dôležitá, pre Janka Alexiho bola veľmi dôležitým fenoménom pamiatka a pamäť. On sám vlastne akoby dokladal svojou tvorbou tú chýbajúcu časť slovenskej moderny, preto práve prichádzal k tým anachronizmom, lebo pre neho to bola vlastne politická práca, spoločenská politická práca. Jednou z autoriek, ktorá práve reagovala na otázky pamäti, svojej vlastnej intimnej aj pamäti spoločenskej, je Veronika Ronajová, ktorá vlastne vytvorila na novo jeden obraz, ktorý, keď mala 10 rokov, vytvoril jej otec Julián Filo. Jej portrét, takýto ležerovský, jemu sa nepáčil, ten obraz zničil, ona vlastne bola veľmi nešťastná vtedy, že o ten obraz prišla a keď zdedila po svojom otcovi tuby s červenou farbou, tak sa k tej myšlienke vrátila a vlastne spravila si ten obraz nánovo. To je to širšie roztvorenie uvažovania v alexiovskom slova zmysle. Tá práca s pamäťou nie je len nejaké uctievanie, nejaký fetíš alebo niečo, čo je nemenné, ale že je to vlastne práca v pohybe, práca, ktorá znesie určitú dávku mystifikácie, ktorá znesie aj to, že niečo sa mohlo stať inak, ale keďže sa niečo mohlo stať inak, tak sa to mohlo stať práve takto. A v tomto princípe ja som aj rozmýšľal o tejto výstave, stále si kladiem otázky, koho som ešte mohol ďalšieho osloviť pre účasť na nej, alebo akým spôsobom som mohol ešte rozvinúť ďalšie aspekty tej pocty.
Toto je typ projektu, ktorý doslova a presne ukazuje, že v momente jeho zverejnenia vlastne ten výskum v skutočnosti má ešte len nastať.